skončil až pri Bubelovi. Cardwell, Barton z Cardwell, jeho nahodenie a je to gól! Čas 16:51. Banská Bystrica využíva svoju druhú presilovú hru v dnešnom zápase a autorom gólu Jacob Cardwell. Tu ho máme aj v zábere, aj potvrdené grafike. Kiš, Bowiler, pas. A je vyrovnané! Čas 23:31. Hostia vyrovnávajú na 1-1 autorom gólu s číslom 52. Jesse Dudaš. Tak z ničoho nič hostia vyrovnávajú stav stretnutia. Práve tento muž si pripisuje druhý gól. Udržali teraz puk. Zastal na lade Dudaš. Stále Dudaš. Šanca pre hostia. Je to gól! Tak hostia predsa len využívajú presilovú hru. Aj keď 5-4 a v čase 41-02 idú do vedenia 1-2. Autorom gólu je Nigros. Najproduktívnejší hráč hostí Nigros zaznamenáva 5. gól a celkovo 24. bod v prebiehajúcej sezóne a z 1-0 je 1-2. Zvládli Safrn, jeho rána Rajna nemá puk pod kontrolou, teraz obrovská šanca Hrnku. Ešte tam je Eskelainen, bude sa opäť vylučovať. Šanca, je to gól! Tak domáci sa predsa len dočkali. V čase 42:27 vyrovnáva na 2-2 Jordan Hikmot. Domáci útočník si pripisuje 7. gól. Tak uvidíme, čo mi myslia títo dvaja. Safrn, Hikmot, Jeskelainen, vracia Safrnovi, jeho strela, je to gól! Tak do tretice využitá presilová hra na strane domácich. Čas 43:49 a Banská Bystrica ide do vedenia ďaká Jordanovi Safrnovi, najproduktívnejší obranca Tipsport ligy, najproduktívnejší hráč Banskej Bystrice. Tu máme ešte raz Hikmot, Safrn, Jeskelainen.